Dnes sa nachádzam v Brači, kde idem po stopách ďalšieho tradičného receptu. Ľudka mi prezradila len to, že to bude zimná polievka. A vidno, že cvičíš. To bude veľmi silná polievka. Nám to vynikajúce. No čau, že si aj prišla, no teraz... Tak však na hotové. Vdýchnite starým receptom nový život s Luciou a Tomášom. Premiérové časti Slovensko chutí. V utorok večer na Jednotke.